Ahoj Milka. Ahoj Bonnie. Milka, mám otázku pre teba, prečo si fialvý a bielý, okrem čierny a bielý tvoj kožuch? No samozrejme, ja som predsa maskot. A maskoti predstavujú na nový vec, čo by ste vy na niečo skúšať. A prečo si ty fialový? Som herná postavička na Fajnajca Freddy's. OK. Ale ja mám trochu hlad. Takže čo keby si mi priniesol mi váš Freddy pizza? No iste. Počkaj, hneď sa vrátim. Hej, Freddy? Áno, Bonnie? Potrebujem som si pizzu pre nejakého zákazníka, alebo tak. Aha, už viem. Už ti priniesie pizzu pre teba, hneď sa vrátim. Tak dobre, jeden veľkú pizzu. Ďakujem, Freddy. Ale musíš mi vysvetliť, prečo... Hej, Bonnie! Hej, Milka, tu máš... Náš Freddy Fazbear's pizza. Chutí to skvelé. A Milka, neprinesieš mi nejakú Milku? Milku? Hneď ti prinesiem. Hneď sa vrátim naspäť. Later. Nech sa páči. Toto si chcel? Bonnie Bon? Počkaj, to si tvoril iba pre mňa však? Pretože ten slovo Bonnie vyzerá ako moje meno. Áno, toto je náš nový Milka Exclusive. No wow, Bonnie Bon je veľmi dobrý nápad na Milku. Ďakujem. Toto si nechám na Freddy Fazbear's Pizza. A toto si nechám na Milku tovar. O, ahojte vy dvaja, čo to robíte? Ale ahoj, Hogi Wogi, prečo si modrý? Ja nie!